táto odbočka v tejto rozbitej budove. No. Tu už je to prekosené. Tu by to malo byť v lese. A tá budova by mala byť tam. Áno. Tým smerom. Čo my sme kde teraz? Čo? Je sme tu. Tam? Na tej križi. Čo? Nie, tu na hlas. Táto budova. Preto sme, nie? No, však hej, je tu. Na tejto križova. Tady je toho, kde sa dostaneme na túto cestu a tak, nie? Ale že my sme tuto. Nie. Lebo, jednoznačne, každopádne treba ísť tady o to. Tu máš tú budovu, no? Vieš? A my tak ideme tuto potom. Na tej ceste, no? No. Prídelní už darmanej, no proste věci takový.